Dnes som sa rozhodla, že pre vás otestujem jeden virálny recept tiramisu guličky. Neviem, či ste už o tom niekedy počuli, ale ja vždy, keď som to videla na Instagrame, tak som hovorila, že musím to vyskúšať. Čo je labné? Labné. Ani mi to nejde preložiť. Viem sa opýtať moje Gemini. V recepte je nejaké labné. Vieš mi to popísať? Čím to môžem nahradiť? Labneh je v podstate scedený hustý jogurt, ktorý má konzistenciu medzi krémovým syrom a tvarohom. Mohla by som to nahradiť kyslou smotanou a rikotou? Teoreticky to urobiť môžeš, ale výsledok bude mať inú konzistenciu a chuť, než zamýšľa autor receptu. Keby sme dali lučinu a mascarpone? To je absolútne najlepšia voľba. Máme Ak chceš dosiahnuť výsledok, kombinácia lučiny a mascarpone je tvoj víťazný tím. Dobre, poďme na to. Ideme si vymixovať piškotky. Mascarpone, lučinu, 50 ml kávy a ideme to premiešať. Tak máme tu kakao nachystané a ideme robiť guľočky. Obalíme to pekne v kakao. No a na polevu si zmiešame rikotu a mascarpone, polčajovej lyžičky instantnej kávy. Dáme tam takisto vanilku. No a teraz hlavná ingrediencia. Dala som bielu čokoládu a aby sme to mali jemnejšie, dáme tam jednu polievkovú lyžicu horúcej vody, takú polievkovú lyžicu čakankového sirupu. No a môžeme to ísť naservírovať. Náš krém. A teraz tam dáme naše krásne guľočky. Prosím ťa, povedz mi ešte, že aký je rozdiel medzi týmito mojimi guličkami tiramisu aj s krémom a klasickým tiramisu. Tvoj recept je vďaka vysokému podielu rikoty, ktorá má prirodzene menej kalórií a viac bielkovín ako mascarpone, o niečo ľahší. Tvoja verzia je teda nutrične o niečo vyváženejšia než klasika. Tak na zdravičko. Ja sa obávam, že už nerobím tiramisu.